Fúha. Au. Au, sakryš. Au, jak mi boli celé telo. Sakra. Čo? Kde to som, sakra? Čo to je? Prečo sú ľudia oblečení v takých istých? Ale niečo mi to pripomína. Ale aj táto maska, aj to si robíte srandu. Postele, dresy, také tie znaky. Poďme, to tak vyzerá. To je Squid Game. Sakra, ak som sa mohol objaviť, veď normálne išiel som zo smrzliny, aj keď je zima, išiel som zo smrzliny, lebo každý má rád zmrzlinu, dúfam. No, išiel som normálne zo smrzliny a mňa zastavila normálne dodávka, ktorá mi povedala, že ma odvezie domov. No jasné, že som veril, že úplne... Ja som povedal, že nejdem, lebo jasné, nie som taký... Hneď normálne mi došla nejaká správa, proste neviem aká, a došlo mi to domov taká pošta, že chcete sa zapojiť, môžete vydať 100 miliónov eur a že jasne, zapojím sa do detskej hry, no veď jasne, sa zapojíš, no. No, zapojil som sa, normálne prišla pre nás dodávka, ja som neviem ako zaspal a zrazu som tu. Ja nechávam ako som tu, ako som sa sem dostal, sakra, ale neviem ani akože teraz čo mám robiť, ale vyzerá tak, že všetci idú tam a všetci sú v maskách. Ale to vyzerá iba na jednu vec, Squid Game, ale mám číslo 341, ale proste ľudia, ako, chápete? Proste, ako sa to stalo? A nechávam, ako som mohol byť vo Squid Game. Normálne, tu sú reálne, dobre, idem preč, dobre, idem preč. Prosím vás, nestrieľajte nás, prosím vás, nestrieľajte. Ja nechcem byť mŕtvy, prosím vás, mŕtvy. Ja ešte som si nedojedol moju krásnu zmrzlinu. Je to jahodová zmrzlina. Je to jahodová s vanilkou. Nemôžete mi ju proste združiť. Dobre, idem za vami, nebojte sa, nič. Dobre. Takže ideme asi od nich ďalej. Vyzerá to tak, že ideme od nich ďalej, ale... Nestrieľte, prosím vás. Nestrieľajte po nás. Prosím vás. Dobre, ideme ďalej. Máme minútu trpieť v tomto väzení, ale je nás veľmi málo ľudia. Je nás veľmi málo. A v tej hej musí byť asi 40. Takže ak nás tu nebude toľko, tak nás možno nás zabijú. Ale už tu všetci prichádzajú. Poďte sa na nás zastrelili. Poďte sem, aby nás Poďte, skáčem vám, choďte sem. Ako mám ruky, sakra. Nám zmenili všetko, aj tváre, aj všetko. Všetko normálne na to viacej. No to je dobre aj zlé, ale... To je čo prvé? On je 445. Dobre, ideme ďalej, aby nás strelili. 15 sekúnd, a do 15 sekúnd tak nechceme zobrať, chápete? A ty si nejaká VIP, alebo čo? Ty ak si VIP, tak zlej preč. Lebo uvidíš. Ja som tyhle hry hral. Uvidíš. Ja som ten Song Ki-hoon. Aj s neférovým číslom som ten Song Ki-hoon. Rozumieš som Song Ki-hoon? Ja som pre teba Song Ki-hoon. Ja som druhý šéf, ja som šéf. Tam 1%. Ja chcem, aby tam bolo 100%, aby som tam vyhral maximálne všetko. Ja by som vyhral tých 100 miliónov. A než ma nesmie stať? To proste nesmie stať? To je proste jasné, že to proste nesmie stať. Ja nechcem zobrať takra. Ja nechcem byť tam. Ježiš, tie skla sú hrozné. Tie skla sú proste green line. Ne, nech to bude... To je ťažké. Minko, dobre? Toto tu je -1, než sakra. Na konci Squid Game? Čo? No musíme to vyhrať. Idem tam rýchlo, máme pár sekúnd. Na to, bežme. No, tak ja chcem byť tento. Nemôžem byť. Tak aspoň tento guard. Aspoň guardík. Ja nemám Robuxy, aspoň guardík. Aha, alebo ja som to nikdy nehral, sakra. Ja som chcel byť guard, len... Počkaj, ja som sekutý, vieš, že ty idú vedľa mňa.
Mám sa hýbať? Mám sa. Toto je. Pre. Ty. Ja poďme na to. Ja sa hneď zastavím, ale ako to volá, že musíme proste vyhrať. Musíme vyhrať. Skúsim čo toto. Ne. Ty. To je také ťažké. My prehráme, to bude hrozné. To bude hrozné ľudia, keď prehráme. Musíme dať do toho všetko. Musíme dať proste do toho automaticky všetko. Sakra. Jasne, že som to vedel. Ale tak, nechápem, že takto v hre chápeš sa? Ja už sa bojím. Ja sa bojím proste, neviem proste rozprávať proste. Ja sa bojím. Už tam je proste budka. Už to tam je. Ježiš, máme pár sekúnd do konca. 35 sekúnd. To nedáme. Dáme. Ľudia sme najlepší, tak musíme dať. Musíme to dať, keď sme najlepší proste. Musíme. Ja nebudem chodiť. Ja chcem vyhrať, sakra. Ale ja idem pomaly zo všetkých. Máme 20 sekúnd, ľudia. 20 sekúnd. 15. Je to tam, sakra. Musím tam skočiť. Yes, je to tam, yes. Neviem, koľko sme mali sekúnd, ale boli sme medzi poslednými, to viem. Dobre, ideme od vás ďalej. Zomreli 4, 5, 6? No, je to ťažké, hej. 13? Čo ti dáva? Dobre, máme 3% vyhrať túto celú hru. Máme tu 23. Pokračovať. Ja som Song Ki-hun, rozumiete? Ja som Song Ki-hun, dávam nepokračovať. Start. To ste nám to zavinili. Kvôli vám teraz budeme umierať všetci ľudia. Ja, že nemám také číslo Song Ki-huna, ale pre dneska som Song Ki-hun. A ja som sa ani neotlatil tejto tabulke. Takže keď zomriem, tak tam nebudem. Počkaj, dobre, idem tam, pane. Idem tam. A máme iba 5 sekúnd na presun. Šťastie, ja som si myslel, že podal. Čo? I teraz počkaj. Musíme si vybrať zelenou. Zelená. Musíme byť zelená. Musíme byť 5. Poďte tam sú 4. Na 5. Sakra, poďte sem niekto. Jeden človek. Sakra, jeden človek. Yes, my tu 5. Poďme. 5. Vyhrali sme automaticky. Jeden tu 5. Dobre, ja budem... Jednotka nemôžeš. Ja som 2. Ne, ja nechcem 2. Sakra, až počkaj. Štvorka je... Ne, ja nechcem byť 4. A 2. Ja chcem byť jednotka. Počkaj, choď sem. Ja budem jednotka, dobre? Už sme 2, sakra. Máme tak, ako sme boli. Hej. Raz, dva. Poď talgum, poď to musí dať. Teda, ak sa to volá. Inak ja som to hral, je to trošku ľahké. Poď, raz, dva. Ideme, raz, dva. Počkaj, ja mám čo? Ne, ja mám hento. To si robíš prdel. To asi najťažšia hra zo všetkých. Ne, to nepôjde. Tako proste, do stredu. Má to ísť do stredu. Hop. Si do stredu nechopaj, ja to dobre nevidím, sakra. Hop. Skráľ, musím to asi viac dať. Hop sem. Yes, je to tam. Raz, dva. Je to tam, ľudia, Musíme vyhrať to, čo ak vyhráme, to bude, to by som dal, ľudia. Ja viem, ako sa to hrá toto. Inak ja som to bol raz frontman a neoplatí sa to inak. Ale držme palce naši 29-ky. Pretože to nemá nič spoločné niekým. Ale Jolek mi príde veľmi povedomý. Keby to bolo VIP, tak... No je to VIP, ale dúfam, že to je dobrý. Raz, dva. Dobre, teraz máš hentu toho Ježka. Ježiš, že by som nechcel byť 4. Ja nechcem byť ten 4, ale počkaj, 5 je tá najťažšia. To musíš tou nohou skakať s tým futbalom, ak keby som to brali do futbalu. Počkaj, ale my môžeme vyhrať. Máme 2 minúty, ľudia. Tak budeme v Chile. Ale toto dal ten 001. Toto dalo, zabralo to veľmi veľa sekúnd, takže keď tam boli v 2 minútach. Go, ty čo robíš? Ty musíš sa ponáhľať, sakra, Ali. Tak ja si napíšem, že tak to je rýchlo. Nechceme zomrieť kvôli tebe. Nechceme kvôli tebe zomrieť, chápeš tomu? Nechceme kvôli tebe zomrieť. Čo? My sme prešli, yes. Go ten.
No jest, musíš to dať, kamo. Musíš to dať. Kamo, dáme mu go, l, u, c, k. A je to tam, mám to tam. Je to tam, ešte. Ja to prežím ako v reálnej hre, proste. Poď. Ne, to on dal. To je to malý. Ja viem, že to je ťažké možno, ale máme na to minútu, sakra, to bude trvať, sakra. Poď, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yes. Raz, dva. Ideme tu, vyhrali sme. Yes. Vyhrali sme druhú hru. Sakra, tam je frontman. Čo tam bol frontman? On sa na mňa nejako divne pozerá. Ty frontman. Okamžite frontmenos, amprentos. Ty jeden, čo si vymyslel hru. Vidíš ma? Ja som dal X-ko, nie krúžok. A ty si zdradca. Ja viem, že s tým pracuješ. Neviem, že sa pozriem na ďalší tím. Majú iba... Koľko majú vôbec sekúnd? Počkaj, alebo minút. Majú 45 sekúnd, ľudia. 45 sekúnd oni majú. Ideme sa pozrieť. Počkaj, on vyhrali, ne? A prečo chodíme tak pomaličky? Nemôžeme ísť nejako mega rýchlo, ale máme zase 5% výhru. Oni tam ešte hrajú. A neviem, koľko mám sekúnd. Koľko má oni sekúnd? 30 sekúnd, ľudia. 30 nemám sekúnd. Oni keď to nedajú, kamo, pre mňa je to viacej vlak. A už tam ide frontman, už tam ide šéf, on to ide zariadiť. Oni sú na 5. Počkaj, to je na jednotke. Nie, oni sú na 5. Oni majú 10 sekúnd, keď to dajú, budem sklamaný. To nejde a oni sú na 5. To musí byť jeden sklamaný. 5, 4, 3 a teraz to keď dá, normálne to bude hrozné. A je po nich, sakra, je po nich. Bye, je to bye, proste. Musíte si vybrať dobrý tým, ako ja som si vybral fialová. Tiež to je dobrá farba, ale... Ľudia, sme tu a... Jasné, že nechcem pokračovať, ako vždycky sme Sonkyhum. Sonkyhum, Kill, like, urodeň na ďalšiu hru. Vieš, to je vražka. Ľudia, poznám trik, ako to dá nezabiť. Poznám trik, ale musíme si do rohu. Ne, ona zabíja už. Dobre, ľudia, takže nepoznám trik, lebo nie je to taká tma. Ale do rohu by to bolo lepšie, sakra. Ale ja chodím pomaly, prečo? Všetci tu utekajú, ale... Všetci tu utekajú, sakra. Ale všetci tu utekajú, to není fér, sakra. Ja som týhle hral, nezabíjejte mi, sakra, spojím, sakra. Koľko mám sekúnd, napíšite. A keď sa nám pôjde, bude to veľmi veľký problém. Počkaj, my sme mám akože završiť, alebo čo? Oni musia niekoho završiť, ale nie po mne. Všetci po mne, no nie po mne. To je tak lákaj. Ja neviem, koľko mám sekúnd ľudia. Počkaj, to je čistá... Viete čo? Ja neviem, koľko mám remaining. No, díky Bohu. No, díky Bohu. No to zvládli. No, players have... Ani jeden hráč nie. Toto? No, mám teraz 10. Chceš pokračovať? Dám pokračovať hre. No, už chceme vyhrať, takže ja som že pokračovať. Teraz dáme. Teraz už nebudeme Sonkyhum. Ok. Bože, niekto mi nech... Ale prečo tak pomaly chodím? Úplne, ja chodím ako mám aj ako nejaký... Viete čo? A taky som chodil aj na inej hre, ne? Neviem, ľudia. Ale musíme to dať proste. Musíme to proste dať. To nedáme proste za 5 sekúnd. Má to linko. A keď my toto prehráme, bude to bol najväčší trapas, ľudia. Smutný. Nebudem vôbec nikým tancovať. Ja viem, že musím byť pedo. Inak, ja viem, že ten frontman si môže vybrať do čo.
Ja viem, že proste ja by som rád tancoval, ale vezmite si to, že mám veľkú šancu na... Poď. Poďte. Zatvorte dvere. Nezatvorte dvere. Zatvorte dvere. Open door. Počkaj, ako sa môže zamknúť? Unlocked. Unlocked. Unlock. Ne, to musím proste... 6, 5, 4... Sme to že áno? Je to hej. Ja neviem proste. Teraz každý má unlocknuté. Ja budem zabiť. Ty vole, ja sa viacej bojím ešte. Ja by som bol do nejakej skupiny. To by bolo asi lepšie. A zase trochu, keby tam bol jeden, tak... Zase môj seger som rozradil. Radil som je. Som povedal, že jedna a že nech rýchlo to tam dalo iba. On ráno mal dnes hentým. Neviem, ako na to je. Dva, poď sem jeden. Close the door, unlock. Proste mám to vyjím, proste. Neviem, či to vyhrám všetko, ale... Hlavne ty. Nikomu nedovolíme hostiť, nikomu. Každý chce hrať, si myslím, hej, každý to volí. Akože... Ja už aj trochu bojím, takže... Už viem, akože, ako to je. Hej, takže viem, ako nás všetko bude čakať. Ešte napríklad už som včela, lebo viem, čo nás bude čakať taká hra. A keď som vrávanie tej hry, no ja by som... Ale teraz bude jeden človek určite. Na 100 pro. Takže ja by som išiel teraz do takej miestnosti, kde sa akomže zamoknem. No to mám na starosti ten frontman, viete. Ale tak som dal jedna. Ale to by vedeli. Traja sa. On dal vždy to väčšie číslo. Počkaj, Mišo. Poď sem, Mišo. Mišo, idem s tebou, Mišo. Ja. Ešte ja. Poď sem. Sakra. Zavolaj niekoho. Nie. My zomierame, nie. Nie, my zomierame, sakra. My zomierame, Mišo. Ne, je po nás, sakra. No, je po nás ľudia. Čo si robíš? Ne, sakra. Dobro, ľudia, je mi ľúto. Sklamal som vás. Proste, ja ti to hej proste nenávidím proste. Že musíš skúpiť moje za Robux veci. Ja my bohužiaľ Robuxy nemáme. Takže je tak, že musíme sa rozlúčiť. Ale musíme sa rozlúčiť. Takže ľudia, čus, bus, autobus. Čaute.